No, prawie robi mi się jointa. Wobec. Wobec nie. E, tam je Wiki, czy jako sa volá, Ríšo? Co tam fotíš, čo? Som pekný? Áno? No kedy to bude? Satan je gej. Áno? A ty sa pripojíš, Satan mi chce vyfačiť. a ty sa pripojíš ku mne. To mi chce vyfačiť kokot, ale ja mu nechcem dať. To a prečo? Keby to bola nejaká kurva, tak by bolo wow. A ja som kurva. Ja som kurva.